Tam si moja. Dobrý deň, dievča. Dobrý deň, krásavica. Pozri sa na mňa, len sa pozri. Nepáči sa ti? Nemám čas sa s tebou rozprávať. A čo máš také na práci? Polievam suchý peň. A to budeš dlho polievať? Tak dlho, až pokým na ňom kvety nevyrastú. Kvety? Maceta mi to prikázala. Moja milá, ako sa voláš? Volám sa Nastenka. Nastenka? Ale hovoria mi aj inak. Otecko mi hovorí Nastenôčka. Sestra mi vraví Nastia. A Macoka mi hovorí najhoršie. Ty čarodejnica, ty zmija jedovatá. Moja milá, vezmi si ma za muža. Berieš to ako si hurta. Nepáčim sa ti? Nehodíme sa k sebe. A prečo? Chváliť sa neviem. Ja sa chválim, aby si vedela, všetko viem. Tak to dokáž. Za pluhom som zdatný, aj v boji ostojím. Zver aj ryby lovím rád, tancovať i pracovať viem. Pozri tam, medvedica s mladými, jednou ranou ju zložím. Brum, brum, brum.